Život je fajn, ale môže byť lepší. Predstavte si svet, v ktorom sa vám splní každé želanie. Bola si zamilovaná? Áno. Zomrel. Diana. Steel. No niektoré želania môžu mať nepredstaviteľné následky. Sú síly, ktoré môžu nadobudnúť obrovskú moc. Vždy si mala všetko. Teraz som na rade ja a ty mi to nemôžeš vziať. Tak sa ukáž. Zabrániť svetovej skaze dokáže iba Gal Gadot. Čo si to urobila? Wonder Woman 1984. V útorok o 20:30 na Dajto.